Přátelé, kamarádi, mám tady takovou vzácnou příležitost představit vám pana Vladimíra Kolárika z Trenčína. Dobrý den. Dobrý den. Jsem rád, že jste za náma přijel. A pan Kolárik je totiž, to byla taková docela náhoda. Je to tak 14 dnů, co jsem se tady s ním v naší prodejně ve Zlíně Geneze potkal. A měl na sobě tady to oblečení ruka, měl sebou přilbu Schubert a začal mi tak spontánně vyprávět o tom, jaký s tím má zkušenosti a zážitky. A protože jsem si říkal, když jsem to tak poslouchal, že by bylo dobré se o ty jeho zkušenosti a zážitky podělit i s váma, tak jsem ho požádal, jestli by za náma nepřijel a neřekl nám to i pro široké publikum, jako jste vy. Tak přátelé, doufám, že se dovíte, jaké to je jezdit 10 nebo více let v oblečení ruka v přilbě Schubert. Vítám vás ještě jednou tady u nás, díky, že jste přijel. Děkuju moc, že jste vážil dlouhou cestu. Ja ďakujem za pozvanie. A tak mi povězte, máme tady to oblečení ruka, to je model, který ani já ještě neznám. Myslím, že jsme ho ani neprodávali, to určitě nemáte od nás. Nie, od vás to nemám, kupoval som to v inej predajni na Slovensku v roku 2011. Bolo mu doporučené, že chcel som niečo kvalitnejšie aj na dlhé cesty, aby ma to ochránilo aj jak voči nejakému dažďu. Nehovorím, že vyslovene lejaku, ale hlavne vetru. Tak mi povedali, že aj v prípade pádu a tak ďalej, že s touto rukou sú veľmi spokojní. Bolo to vtedy, dá sa povedať, že novinka na trhu. Takže som sa rozhodol ísť do toho a vyskúšať to. No, takže to máte 13 let a jezdíte jenom v tom, nebo ešte niečo iným? Jazdím 90% len v tom. Vyslovene nejaké krátke trate mám takú sieťovku, že keď idem okolo komínak, sa hovorí. A na čem jezdíte? Co máte za motor? Momentálne mám Hondu Africa Twin prvú generáciu. Ale predtým som mal aj Suzuki, Yamahu, Bavorák a Hondu. A na všem ste jezdil v tej ruce? Všetko 90% v tej ruke. No a kam jezdíte? Kolik máte tak kilometrov ročne třeba najezdíte? Ročne je to od 9 000, už mám aj 17 000 za sezónu. Takže primer, ale tá bunda môže mať za tých zhruba, odkedy ho mám najazdené, asi 120 000 kilometrov. Tak to už je docela dlouhá zkušenost. Když se na ní takhle podívám, myslím, že jste ji nikdy nepral. Pral jste ji někdy? Nebo... Asi 3-krát som poprosil manželku, aby mi ho oprala. Takže ale teraz minimálně tak 2 sezóny není pratá. Jo, je to na ní vidět, ale nemyslím to ve zlém. Je tam prostě patina, to je jasné. Ale jinak, jako jestli v ní budete dál jezdit, což doufám, že ano, tak je dobré to brát i kvůli tomu, že se pročistí ta membrána, která tam je, jo? Že se jasné. Ona prostě se ty její vlastnosti ještě jakoby tak jako umocní. No a řekněte, tak jako v lijáku třeba co, jak se chovala, nebo jakou s ní máte zkušenosť? V lijáku, hovorím, keď je vyslovene vidím, že ide búrka čerňava, tak si dávam na to pre istotu, už nepremok. Ale za normálneho dažďa, pokiaľ prejde za 30 minút, pol hodinku, tak idem v nej. A bez problému. Som suchý, samozrejme, ono je z vlhku trošku vlhká ostane, tá bunda, ale donútra to neprejde. Čo je ďalšia veľmi dobrá vlastnosť, že už na tých 15 stupňov stačí tričko s krátkym rukavom, tak jak som teraz oblečený. A do tých 25-27 stupňov je super. Potom nastáva problém, že už keď je cez 27 stupňov, tak je v nej horko. Nemá vlastne žiadne vetracie otvory. Riešim to tak, že zip nechám odopnutý a len si pozapínam cvoky, aby ma trošku prefúkovalo a povolím si okolo zápestí, aby to naberalo vzduch. Takže ale myslím si, že za tie roky už tie modely sa vylepšili, takže už sú úplne ináč odvetrané. Toto ešte... Tohle je doba, my jsme do té ruky naskočili, řekl bych těsně po tom, co tenhle model jako zmizel ze její nabídky. A vím, že když jsme s tím začínali, tak ty bundy nebyly odvětraný kdo ví jak, protože oni přece jenom, jak jsou z toho Finska, tak neměli asi potřebu to řešit. Dneska je to úplně jiná káva. Dneska máme bundy, kde je aj 12 nebo 14 větracích otvorů, takže dneska byste měl pocit, že jste tam jak v průvanu, jako. To je úplně jiná. Jo, dneska je to jiné, prostě samozřejmě, logicky. Tak doba sa vyvíja, takže... A povedlo sa vám v tom i spadnout, nebo nepadáte? Padol som raz nedávno, minulú sezónu, asi v 20 km rýchlosti. Zrovna som padol pravou stranou, pravým ramenom na obrubník. To bola taká vlastne smola s tým, že dobre to dopadlo, lebo sú tie chrániče fakt dobré, oni absorbujú ten náraz, jak ste aj vy hovorili. A síce ma to rameno bolo asi 2 mesiace, ale no som sa postavil, bol len padací ramohnutý, to sme narovnali, pokračoval som ďalej, takže ma určite áno, som bol milo prekvapený, že hovorím, nebola to nejaká veľká rýchlosť, ale tam bola skôr to, že na tú hranu som padol, takže
toho chodníka. Málo kdo ví, že asi 95% nehod na motorkách se děje přesně tady v těch malých rychlostech, ve městech, jo, ne v nějakých jako divočinách. Ale člověk to možno už trošku podcení, sa tak nesústredí. Může to být, no, anebo je provoz velký, že jo, samozřejmě taky, ale je dobré tu bundu mít na sobě takovou, aby vás ochránila. No. Ešte hlavne, čo môžem povedať, že všetky suché zipsy, aj takisto zipy, nič na tej bunde nebolo robené. Ani cvok neodpadol. Takisto tuto tie zipy, jak si nadstavíte, tak drží, aj keď idete vo veľkých rýchlostiach diaľničné presuny, že by sa povolilo, alebo čo. To som prekvapený, že za tie roky, s tým, že sa to vlastne furt dáva hore-dole, sa s tým vexluje, tak drží to. Takže žádná oprava, žádná potřeba nějaké resuscitace, Nič, absolútne nič. A kalhoty to sami taky dobré? Kalhoty to samé. Tie nemajú až toľko najazdené, tie majú o niečo menej, lebo striedam to s tými riflami Trilobit. Takže záleží. Ale keď idem na dlhú trať, tak samozrejme idú aj kalhoty so mnou komplet. Dobře, no a tak jako ono to vyzní jako reklama, ale ne, my se opravdu jako známe dohromady 15 minut. Jak byste to zhodnotil? Doporučil byste to ostatním lidem, tu ruku? Určite áno. Sice je tam tá cenová relácia asi vyššia ako konkurencia, nechcem to porovnávať, ale za mňa to splnilo očakávanie. Nemám absolútne žiadnu výtku, nechcem to nejak vychvalovať. Jedine, čo je pravda, čo hovorím popravde, je v nej teplo. Keď sa prekročí tých 26-27 stupňov, tak fakt už, a tým, že ešte aj čiernej farby a tie vetracie otvory. Ale hovorím, zase výhoda, keď sa začína sezóna alebo končí, je 17-18 stupňov, stačí mi tričko s krátkym rukavom. Dokonca tá vložka je vybratá celý čas. Išiel som už aj v 7 stupňoch, vtedy si dávam tú vložku a zase len tričko s krátkym rukavom, dám tú tepelnú vložku, dám bundu. Treba samozrejme perfektne utesniť, aby nenaberalo vzduch zápestie a bez problémov, akože nemám, ako som ja za seba, keď môžem povedať, som spokojný, no. A uvažujete o tom, že byste si pořídil třeba nějakou novou, nebo v téhle chcete ještě kolik roku jezdit zhruba? Tak neviem, koľko ešte budem jazdiť, určite si ho nechám, akurát zvažujem, že by som niečo poriešil s tým vetraním, že keď je vyslovene stred sezóny, takže by som si kúpil druhú bundu, ktorá lepšie odvetráva. Lebo v tejto ste fakt spotení. Keď je tomu rozumím, a ona ta nabídka se fakt posunula úplně do jiných sfér, takže kdybyste chtěl, jako samozřejmě vám můžeme nabídnout buď úplně letní bundu, která je prostě vyloženě jako síťovina, anebo nějaký kompromis, takovou bundu celoročně, ale opravdu s tím odvětráním. Já v tom sám jezdím a já bych tady v tom se uvařil. No, jo? Tak hovorím, že už aj ja mám akože dosť problém. Je pravda, že na tej Afrike ste dosť ovievaní. Iné záleží od typu motorky. Keď máte kapotáže, tak vyššie sa varíte ako hen tam. Ale bavíme sa o tom, že musíte ísť. Hej, minimálne 110-120, aby vás prefúkovalo. Pokiaľ sa posúvate po meste, nebodaj stojíte na križovatke, tak z vás teče. Takže ona je tak hrubý ten materiál, že vlastne sa potíte, ak sa hovorí, vo vlastnej šťave. No. Je dobrá, ale pri tých nižších teplotách. Jasné, rozumím tomu, ale říkám to jenom na obranu ruky, je to 13 let starý model a ta realita je dneska úplně jiná. Takže přátelé, kdybyste chtěli vyzkoušet ruku, každopádně přijďte k nám do Zlína nebo do Geneze v Praze a uvidíte, ta nabídka je taková, že se v tom nemusíte potit a že si to užijete i v zimě, i v létě. Ta ruka má co nabídnout, ale jsem hrozně rád, že vám vydržela takovýhle roky a že ste spokojený, to som rád. No presne, ja hovorím, a ten pádover nebol veľký, opakujem, ale nič sa ani neroztrhlo. Nic, ja to vidím, no, proste je to, ja som sa postavil, oprášil a išli sme ďalej. Hlavne som vďaka tomu chrániču, lebo jasný, to bol priamy náraz. A... No a do obrubníka to není prča. No a tak to máme ruku, no a co ten Schubert tamhle, koukám na tú přilbu. Schubert, tak ten sa kupoval o rok neskôr. To je model, myslím, C3? To je C3. C3 je to kupované v roku. U nás, nie, u vás, tak tiež na Slovensku. Kamarát robil v jednej nemenovanej predajni motoriek a samozrejme oblečenia a bol som tam na servise s motorkou, ktorú som vtedy mal. A hovorí mi, že zvažoval som nejakú prilbu a on mi vtedy doporučil ten Schubert. Nepoznal som to, prvýkrát som o tom počul. Chcel som vyklápačku, že aby už nie teda uzavretú, tak mi hovoril, že nech skúsim. No tak tiež, samozrejme, v prvom momente má tá cena v roku 2012 bola vyššia od konkurencie, ale hovoril, že vlastne stojí to za to, že aby som vyskúšal, no tak som sa nehal presvedčiť a dobre som spravil. Jo, měl pravdu, kamarát? Mal pravdu.
už len v tom, že mal som rôzne, nechcem to teraz porovnávať alebo nejako robiť na to reklamu iných značiek, ale mal som možno 5 typov prilieb predtým, samozrejme záleží od modelu a tak ďalej. Ale čo ma prvé hneď prekvapilo, že keď som vyrazil z tej predajne na diaľnicu, som sa rozbehol, tak ostalo relatívne ticho oproti tým prilbám predtým, čo som mal. Počul som zrazu motor, vyše všetko, proste som ostal taký ako milo prekvapený. Takže to má vlastne ako prvé. Samozrejme smer vetra, keď bol aj bočné, hociaky, a potreboval som sa vykloniť, takže som necítil nejaký nápor a dosť často chodievam s vyklopenou to bradou hore, hlavne teda v obci a mimo obce. Takže aj do tých 110-120, keď viem, že nasleduje zase, že idem 2-3 km medzi a zase ide mesto, takže vtedy to furt nezatváram hore-dole. A aj pri tej 120 mi nejak nevyvraca hlavu, alebo čo. Je to v podstate, myslím si, že je dobre vyvážená tá prilba. Takže takisto všetko je na nej pôvodné, nič tam, žiadny servis ani nebol robený. Ako, neviem, či sa mám tým chváliť, alebo skôr ako ale je to fakt pôvodné. Samozrejme, pinlock, plexisklo a tie okuliare slnečné, tak to už je asi 3. sada, možno 4., lebo samozrejme, keď sú muchy sa to brhli, tak sa to časom doškriabe. Ale táto mechanika, takisto všetko, vlastne otváranie, a nič na prilbe nebolo menené. Tak, jak je kúpená, tak je vlastne. Takže taky má něco přes 100 000 kilometrů? Tá má tiež, áno, zhruba plus minus môže mať 110-120 tisíc v tom rozmedzi. Samozrejme, že už je aj zo spodu tá patina špinavá, už sa to melí, tá koženka. Tak on ten servis by jako slušel, to ne, že ne. Ale... Takže, ale... Když ona už tady v tom věku už by tak možná jako novou prilbu by to tak pomalu chtělo. Takže preto akože zvažujem, že samozrejme, že kúpim si druhú prilbu. No a co teda třeba odvětrání nebo váha? Nebo... Odvetranie, to je sranda, že odvetranie je dobré. Možno, že na týchto nových je ešte lepšie, ale... No hlavně tady jsou 2 kanály, kdežto na nových helmách Schubert jsou 3 kanály, ano, což je velký rozdíl. Ale keď mám otvorené vlastne to na maximum, tak vždy, keď zosadnem z motorky po hodine jazdy, tak mám tuto aj manželka sa smeje také 2 prúžky, jak ten vietor ide. Tak normálne 2 jarky tu mám, takže musím si to vždy pošúchať, nech nevyzerám jak debil, takže v podstate je to... A tak vzduchu je tam dosť? Vzduchu je tam dosť. Hlavne, čo je dobré, ale treba si dať pozor, aby ten pinlock bol fakt čistý a dobre, akože bol prilnul. Musí byť přitažený, tam sú ty kolíčky. Tak... A vtedy, aj keď za dažďa vlastne sa vôbec tá prilba nemôži. A mal som jednu vlastne takú dosť krízovú situáciu pred Tallinom, že som potreboval stihnúť trajekt a bola tak silná búrka, že už osobné auta vlastne išli na výstražných po kraji, takže samozrejme som ja znížil rýchlosť, ale išiel som ďalej a vtedy to bol prietrž, tam možno už boli 2 cm vody na ceste. A vtedy sa to jemne začínalo z tých rohov, jak aj dýchate. Ale stačilo len na prvý zub otvoriť. Za pár sekúnd sa to hneď vyvetralo, zase ste si zavreli 2, 3, 4, 5 minút. Bola čistá, zase keď išlo jemne z tých bokov, zase ste si dali prvý zub. Takže vtedy ten pinlock fakt pomáhal, lebo raz som išiel bez neho, som ho mal dole a to bola katastrofa. To fakt sa hneď okamžite zahmlilo. Takže ten pinlock veľmi pomáha. Ale samozrejme, keď máte otvorenú tú prilbu a jazdíte, tak vám tam sa naberá aj prach, aj nečistoty, takže musí byť perfektne prilnutý. Musíte to vyčistiť, aby perfektne sedel, lebo ináč to neplní tú funkciu. No, jo, s tím se setkáváme, že opravdu je potřeba to seřizovat, dávat se na to pozor. No ale když jako se pokazí něco nebo poškrká, tak se to vymění, to je spotřební materiál, že jo? To je jasné. No a co se týká toho komfortu na hlavě, jako? Komfortu, tak ja... Hovorím, ťažko sa posudzuje, lebo mal som predtým iné prilby aj staršie modely, ale ten komfort je dobrý za mňa. Mne vyhovuje, preto vlastne ho aj tak veľa rokov mám, však to už o tom svedčí, ináč by som niečo menil. Takže za mňa je v pohode, aj tá váha je relatívne, samozrejme je ťažšie ako jetky a prilby bez brady a tak ďalej, keď záleží, kto má akú motorku a jak to používa. Ale na to, že je to vyklápačka
Hlavne, čo som si ja všimol, že je dobre vyvážená. Že ma neboli nejak krk, aj keď chodím s otvoreným, že by mi nejak vyvracalo. Samozrejme je to typu motorky, je to toho doma ako plexi a tak ďalej, ako je tá turbulencia, aerodynamika jedno s druhým. Ale hovorím, ja som nie nejakej vysoké, mám 175 cm a mám to zvýšené plexi, štandardné, ale zvýšené na tej Afrike a mne to vyhovuje, že vlastne ide to ponad, takže mi nejak nevyvraca. Už pri tých vyšších rýchlostiach samozrejme áno, nejdete v aute, idete na motorke, ale akože do tej stovky úplne v pohode sa dá s otvoreným aj dlhšie. A vy říkáte, že uvažujete o nové přilbě, to bude Schubert, nebo co to bude? Nebo chcete něco jiného zkusit? Nie, chcel by som ísť do Schubertu znova, takže nevidím dôvod, že by som ja mal meniť za seba. Ja som spokojný a možno som taký konzervatívny, že nerád mením veci. Pokiaľ ma nesklamú, takže zoberiem znova Schubert a uvidím. Pokiaľ budem spokojný, tak ostanem ďalej. Dúfam, že áno. Takže za nejakých 12 let sa tady môžeme zase potkáť a zhodnotiť nový model, jo? Uvidíme. Pokiaľ toľko vydrží aj tá nová, čo táto stará a bude zdravie slúžiť a budem jazdiť, tak môžem prísť o 12 rokov, pokiaľ budeme. Ale môžeme sa vidieť i dřív, samozrejme. Samozrejme, tak ako nemám s tým problém. Je něco, co ještě byste k tomu chtěl povědět? Přilbě nebo k oblečení? Neviem, možno, že samozrejme logicky farba. Čierna. Ja som vtedy čiernu bral, aby bola univerzálna, že či budete mať motorku takú, onakú, aby to nejak ladilo, čierna ide ku všetkému. Asi priťahuje slnko viacej, však to je známe ako biela, žltá, modrá, neviem, tak to je možno také, že je to na každého zvážení. Ale už asi by som ja išiel do svetlejšej farby, isto. Už by som si čiernu asi nekupoval. Takže aj keď z estetického hľadiska si myslím, že hovorím, že sa hodí ku všetkému, je pekná, ale asi by som išiel buď do bielej s nejakými polepmi, aby nebola čisto biela, ale bielo-čierna, alebo nejak tak. Takže samozrejme, keď stojíte, tak je v nej teplo, hovorím, za jazdy je to vetranie fakt dobre, že mi to robí tie prúžky na vlasoch, takže cítite normálne na hlave, že fúka, keď idete, ale musíte ísť, samozrejme 100 a viac. Takže s týmto som akože spokojný. No. Tak jo, moc děkuju. Ďakujem. Díky moc, že jste nám to pověděl, přátelé. Hele, je to necenzurovaný, je to výpověď jednoho z našich, vlastně ne z našich zákazníků, ale ze zákazníků Ruky a Schubertu. Nekoupil to bohužel u nás Genezi, ale to se ho nedá nic dělat, ale vy byste mohli klidně, protože my Ruku i Schubert nabízíme. Při testovi zkoušet třeba budete podobně spokojení jako pan Vladimír Kolárik z Trenčína. Mějte se hezky a jezdete s rozumem. Ďakujem. Já děkuju.